Dostávam veľa otázok, aké ryby jesť kvôli DHA. Najprv si povedzme, prečo potrebujeme DHA, keď sa chceme správne opalovať. DHA funguje ako náš vnútorný slnečný filter, zabudováva sa do bunkových membrán pokožky, kde pomáha tlmiť zápalovú reakciu vyvolanú UV lúčmi. DHA v pokožke je nevyhnutná na to, aby bunky správne zachytávali fotóny. Keď máš v membránach buniek dostatok DHA a zároveň máš v tele nízky podiel linolovej kyseliny, čiže to je zo spracovaných rastlinných olejov, tvoja pokožka produkuje menej prozápalových látok, keď je vystavená UVB lúčom, to umožňuje bezpečnejšiu tvorbu vitamínu D. Najviac DHA majú ryby z chladných vôd a samozrejme morských. A samozrejme, najlepšie je konzumovať ryby, ktoré sú v potravinovom reťazci nízko, pretože čím väčšia ryba, čím viac rýb tá ryba zožrala, tým viac bude mať ťažkých kovov. Čiže divoký losos, ten je mimochodom absolútny víťaz, čo sa týka ochrany našej pokožky, pretože má nielen vysoký podiel DHA, ale obsahuje aj astaxantín, ktorý funguje ako antioxidant, dáva lososovi tú červenú farbu a astaxantín z DHA poskytujú pokožke vyššiu odolnosť voči spáleniu. Sústreď sa vždy na to, aby si kupoval divoké ryby, nie lososa s fariem. Vyhneš sa tak nielen pesticídom, antibiotikám, ale bude mať lepší pomer mastných kyselín a bude mať viac antioxidantov. Potom tu máme slede, makrely, tam si treba voliť, sú rôzne druhy, čo najmenšie makrely, menšie druhy. Potom tu máme sardinky, ktoré sú úplne superfoods a rybie ikry a ústrice. Vždy, keď môžeš, si zvol ryby, ktoré budú mať aj kožu, hej? A hlavne nikdy, ale fakt nikdy nekupuj ryby v rastlinnom oleji okrem olivového, žiaden slnečnicový olej nechceš, žiaden repkový, lebo vynuluješ všetky super účinky DHA.